No, milí diváci, pozeráte sa práve na majstrovstvá sveta v krajení torty 18-ročných dievčat. Ako vidíte, súťažiacim sa veľmi nedarí. Sledujte pozorne tieto nasledujúce zábery. Je to nevhodné pre deti do 18. Pozerajte. Torta sa pohybuje pomalým pohybom doprava. Následne preberá štafetu. Áno, kapitánka družstva sa ujala krajania torty. Ako vidíte, zjavné skúsenosť na ulici kapitána nálepku dokonca, aby sme nezabudli. Tak sa pekne pozerajte. No to je pekný plátok teda. Teda oslávenkyňa má nejakú veľkú hubu. Pozrite sa na ňu, tie škaredé ústa, oči a ten nos. No hamba. To môže mať iba ja. To môže mať jedine ona. Pozrite. Z torty ubudli prvé kúsky. Kam to pôjde? Kam to pôjde? Áno, a padá. Torta nám torta. Pozerajte sa. Pokračujeme ďalej. A ďalšie kúsky. Toto snad nie je možné, vážení diváci. Pozerajte sa. Áno, nasleduje upratanie náradia. Áno, malý moment, chvíľka sústredenia. A kapitánka tímu uvažuje, komu odovzdať ďalšiu štafetu. Áno, náradie padá. Pozor, ruky preč. Áno, priblížime sa. Pozerám, že všetci si vidlia ruky na tortu. Malý záber do hľadiska. Vidíme tu, áno, zopár ľudí, zopár verných fanúšikov torty. Pozrite sa, torta je na stole. Áno, ešte stále. Krásne, nádherne sa to krája. A opäť torta. Fialové. Posúvame štafetu ďalej. Ružičkou si beriem. Pokračujeme po reklame. Pozrite, torta pokračuje ďalej. Padá na stôl. Alebo do ruky. No. Tak tu sa nám ľudia začali hádať, kam tá torta pôjde. A tortu dostala babka. Babka sa rozhodla, že tú tortu zje. Ale ešte váha. Pozerá sa na mňa, rozmýšľa, čo s tou tortou. Áno. Tak tú tortu zjem. No dobre. Ideme ďalej. Tortičky sa ujal otec čerstvo 18-ročnej céry. Toto snad nie je možné. Áno, prvý kúsok ide do úst. A následne sa pripravuje na druhý kúsok. Pozrite sa na to. To je torta. Vychutnám si ju. A ide. To je ono. Ešte si daj. Je to lepšia ako slovenská hádzaná? Určite, pani kolegyňa. Slovenská hádzaná bola vždy na prvom mieste. Lenže teraz je tu torta. Dáme detálnejší záber na pána Jána, pozrite sa na neho, tá torta, áno. Ale bože, tak prvý kúsok... Vynikajúco, to je ono, napcháva tie svoje hladné ústa. Čo? Ideme ďalej, pozrite sa na to. Hrdá krstná 18-ročnej séry si zobrala ďalší plátok torty. Krstná séria 18-ročnej sérii? Nie, tieto zábery sú hodné. Ideme ďalej. Torty pomaličky ubúda. Torta pomaly dostala ranu do srdca. Predýchame, áno, a torta ide ďalej. Tak, sestra, nepozeraj sa tak škaredo na tú tortu, však aj tak sa zje. Ideme ďalej. Prestrih. Necháme hovoriť chvíľu divákov. Prečo nie? Lebo veľmi pekne je vystavená. Tak, všetko otáčajú preč. No, zastavíme vás. Mamička sa ujela, ide jesť tortu. Tak